Dobrý večer. Všetkým vás vítam na tejto besede. Hoci teda ja som tu host, veľmi sa teším, že som vo Zvolene, lebo môj otec sa narodil vo Zvolene a naša rodina, teda jeho starý otec, býval na... Teraz sme sa o tom rozprávali, že asi to bolo na Mojzesovej ulici. Na Mojzesovej ulici mali rodinný dom, ale preto býval ešte niekde inde, to som teraz zabudla. A teda môj otec sa narodil tam do toho domu a odsťahol sa do Bratislavy, keď mal pol roka a narodil sa pred 75 rokmi, presne, alebo 3. februára, takže to bude o chvíľkoch, dokud mám 75 rokov. A starý otec sa volal, teda môj prastarý otec sa volal Šmálik, takže to ešte nie je nejaká rodina, ktorí sú Šmálikovci, ale nemáme veľa kontaktu, sa priznávam. Lebo sa odsťahovali do Bratislavy, do Piešťan a myslím si, že druhorodený syn, prvý bol Juraj, ten sa odsťahoval do Piešťan a Ernest, Erko, sa odsťahoval do Bratislavy, ale až myslím, že niekedy v 80 rokoch. Takže on tu dlho žil a aj účinkoval v Ochotnickom divadle, čo si pamätám. A je to všetko aj v tej knihe všetko mojom otcovi, lebo práve Erko Šmálik, práve Erko Šmálik bol veľkým vzorom môjho otca. A Erko ešte stále žije, má 94 rokov budeme a už bohužiaľ si veľa toho nepamätám. A čo ešte o mne, takže okrem tohto, že pochádzame zo stredného Slovenska, moja mama tiež pochádza z Banskej Štiavnice, otcová rodina zase ďalšia z Pliešoviec, to je tiež blízko. Tak ja som vyrastala v Bratislave a išla som veľmi ešte malá žiť do Viedne, keď som mala 9 rokov a viac menej som tam zostala už potom, keď som mala 14 rokov, tak som bývala na v internáte katolíckého kláštorného gymnázia vo Viedni. Hoci som teda evanjelička, ale tam som tam prežila a a do dnes som celkom aktívna v evanjelickej cirkvi, aj moje deti sú evanjeličky, od ktorého môj manžel nie je. Tak sme si to takto presadili a potom som študovala vo Viedni na ekonomickej univerzite a počas tejto doby som išla na výmenný rok do Manchesteru, ako sa teraz chodieva a to bolo asi pred už viac než 10 rokmi, už pred 12 rokmi. A práve tam som dostala inšpiráciu napísať také krátke črty z pobytu študentky v zahraničí. A vznikla z toho knižka nakoniec, ja som to najprv písala ako maily mojej mame a nakoniec z toho vznikla knižka Sedím si v Manchesteri na kameni a je mi tribotký otáznik. Ja som ten názov nevymyslela, ja som niečo nevymyslela, ale pani Dašková z vydavateľstva Mesto 11, ktorá knižku vydala, tak ona chcela taký odkaz na Jakubiska a bolo to tak veľmi milé a tá knižka myslím, že vyšla v roku 2006, to bolo 5, ale to bolo nejak na prelome a potom som, keď som dokončila ekonomickú univerzitu vo Viedni, tak som sa presťahovala do Paríža, tam som vždy túžila ísť. A chvíľku som tam študovala na univerzite na Sorbonne, keď som vždy túžila študovať literatúru, lebo literatúra bola tak, že tam bol koníček, ja som vždy bola tá, ktorá bola naložená v knihách, som to strašne milovala, som si od nej vyčítala oči. A už ako malá som čítala romány, ktoré vlastne neboli určené vôbec pre tú vekovú kategóriu a pamätám si, že lebo vo Viedni sme chodili do českej školy a tam moji spolužiaci, keď som mala aj 9 rokov, tak predstavovali knižky, ktoré prečítali, vždycky týždeň sme sa striedali, tak oni vždycky nejaký škloblístok, alebo nejaký čtyřlístek predstavovali, ja som predstavovala taký nejaký Sandokan a deti kapitána Granta, tak to sa ešte dalo. Ale vždy som bola tak nejak popredu s tou literatúrou a preto som si splnila sen a vlastne vyštudovala som bakalára na Sorbonne komparatívnu literatúru, angličtinu, francúzštinu. A bol to naozaj veľmi krásny zážitok a
Tedy som sa utvrdila, že v tej akademickej dráhe literárnej by som nechcela pokračovať, ale predsa tá literatúra, že mám veľmi veľké miesto v mojom živote. A celý tento pobyt v Paríži, kde nakoniec som sa aj zamestnala, pracovala som dlhšiu dobu ako konzultantka v jednej personálnej firme, tak potom som to tak zúročila, keď som sa vrátila a už mi tam Paríž strašne nezol na nervy, lebo tam je všetko strašne veľké a strašne sa veľa cestuje, keď sa dostane človek z jedného miesta na druhý a všetko je to také krásne, ale len keď tam človek príde na víkend a keď tam má dlhšie žiť a tam stále paší, lebo to je hneď tak blízko pri mori, len dve hodinky, takže tam je taká iná klíma. A keď ja som tam bola, tak v tej jednej štvrti zapalovali takí mladí, radikálnejší ľudia, zapalovali autá, takže my sme sa tam aj obávali možno nejakých teroristických útokov, to teda prišlo až neskôr. A už keď som toho mala naozaj dosť, tak som sa teda vrátila domov, povedala som, že ja toto v Paríži nemôžem zostať, že ja sa chcem vrátiť do malého mesta, chcem žiť u nás doma s rodinou a nechcem cestovať hodinu do práce každý deň a to sa stále štrajkovalo, takže my sme museli potom chodiť do práce na kolieskových korčuliach. Ale všetko, keď tak pominul to negatívne z toho pobytu, tak som napísala taký román, ktorý sa volal Pravý príbeh lži a ten je presne o tom, ako mladé dievča príde s ideálmi do Paríža a tam sa mu tie ideály vrúcajú a musí sa tým nejakým spôsobom sa musí vyrovnať. A keď som prišla do Bratislavy, tak vtedy práve začala kríza, to bolo v roku 2008, kríza prišla až aj k nám, ja som sa ešte na poslednú chvíľu zamestnala, lebo potom už ani sa nerobili nábory. A pracovala som potom dlho ako personálna manažérka v jednej automobilovej firme a potom som chcela napísať takú veselú detektívku práve z bratislavského prostredia, kde sa tak prelína na minulosť, prítomnosť, budúcnosť a to bol teda taká veselý román Diagnoza rodina. A všetky tieto knihy, okrem tej prvej, vyšli aj v Českej republike. To bolo tiež taký môj úspech. Táto by som vyšla v Prahe pod názvom O dcerách a milenkách. Vydavateľstvo Albatros. A nakoniec, ja som vždy nosila v hlave príbeh pestunky mojej mami, ktorá sa volala Anka a ona prežila taký typický príbeh Slovenky, ktorá sa narodila koncom 19. storočia, že ona bola vlastne nemanželská a ako veľmi mladú, možno len tých 13-14 rokov ju poslali slúžiť do Budapešti a ona sa tam postupne vypracovala. Toto bola taká inšpirácia pre príbeh Slúžka, ktorý som asi zasadila do Viedne, lebo to lepšie poznám, než Budapešť, ja hovorím po nemecky, ale po maďarsky nie. A tak som sa tam snažila podať to, na čo myslím, že dneska často sa zabúda, že ako tie naše dievčatá žili a s akými problémami sa borili a možno aj takú opozíciu spraviť dnešku, keď máme toho veľmi veľa, ale sme veľmi nešťastní z toho, čo máme. A ja som ešte túto Anku, tieto Anku, ako sme ju volali, poznala a bola to veľmi pokorná, že ona dožila sa vyše 90-ky a potom zomrela veľmi nepríjemne na porážku. A všetko to je nejakým spôsobom zromantizované v knihe Slúžka. No a potom prišla posledná moja kniha, ktorú sme veľmi z dramatických okolností končili, pretože ja som mám poletela s mojou druhou dcérou, ktorú som porodila, môj muž má potom haváriu a toto všetko bol vlastne tento termín knihy, ktorý som dostala rozhovoru s mojou otcom. Ja som bola všetko o mojom otcovi, a tak teda nie je to všetko. Ten materiál je oveľa viacej, ale rozhodli sme sa, že bude pekné spraviť takú knihu len o rodine. Je to vlastne kniha o pocitoch, o rodinných príbehoch, o tom, odkiaľ pochádzame, odkiaľ sme. Je to kniha, kde otec hovorí o svojich láskach, o tom, ako vníma ženy, rozpráva o nás, o svojich dcérach a o svojich vnúčkach. A myslím si, že veľmi pekne to tak vyšlo aj s nejakými fotkami
tie fotky majú taký zaujímavý príbeh, ktorý teraz dám k dobru. A síce, že máme také dva albumy starých fotiek, ktoré mali rodinných, ešte také polaroidní, ktoré bol také kodaky, také čosi krátka. Ono to je unikát, pretože to nie, nemáme nikdy v počítači. A keď sa robila táto kniha, tak ja som odovzdala tie dva albumy, aby si z toho vybralo vydavateľstvo, ktoré chce. A potom prešlo pár dní a zrazu nám mi volal otec, že našli sa tie albumy. Takže ako sa našli albumy? No, že v Dunaji sa našli. A vysvetlo, že keď vlastne z vydavateľstva sa viezli tie albumy k jednému grafikovi na skenovanie, tak to auto bolo vykradnuté a niekto mal to vykradol kvôli niečomu inému a tieto albumy zobral ale spolu s tým v jednej taške a akože sa mu nehodili asi, tak ich odhodil do takého dunajského ramena, tak oni tam ležali po vode a pani, ktorá to tam viezla do toho, k tomu grafiku, tak ona bola hotová, ona bola na policiu, že ona nechce ten notebook, ona nechce ten mobil, ona nechce tie peniaze, ale tie albumy chce nájsť. No ale nedalo, lebo to policia to samozrejme nevedela nájsť, a to nebola tá priorita. Tak potom sa snažili nejak cez podsvetie, aby vrátil teda ten zlodej, aby vrátil tie albumy, že môže si všetko nechať, len teda vrátil tie albumy. A nakoniec teda nejakým spôsobom, nejakou okľukou si to tak popodávali v tom podsvetie a naozaj asi ten sa zlákol, tak išiel zobrať tie albumy, tam keď ich odhodil a cez nejakých ľudí sa to dostalo späť k nám. Tak rozmočené albumy sa znova navrátili, teda už nie sú použiteľné na publikáciu, ale naše nejaké fotky a na súkromné prezeranie sa zachovali, takže tieto fotky, ktoré sú v tejto knihe, tak naozaj si prežili svoje, majú takú kvalitu, ako majú, ale sú to dnes už naozaj unikáty. A už nemám ani viacej. Takže toto je vlastne posledná kniha, z ktorej ja sa osobne veľmi teším, lebo mám to dobrý pocit, je to taká kniha s dobrou atmosférou, nie je tam o žiadne sťažovanie, on si môj otec prežil si teda naozaj veľa nepríjemných vecí a veľmi si na ňom cením, že sa na všetko pozerá s nadhľadom, s veľkým humorom a tiež nepotrebuje sa rozpisovať, rozprávať, ale niekedy to tak je pekne ako to, on už dokáže zhrnúť takom ako keby až aforizme, tak zhutniť tie svoje zážitky a vidieť, že napriek tomu, že si prešiel neľahkými časami, tak si zachoval takú noblesu a to si ja na ňom veľmi cením a myslím si, že nie len ja.